Modrová, určite aj šikovné báby z Liptovskej teplej vyštartovali a chcú nám predviesť kvalitný čas na pečku Malé Zaváhy. Do trate 18.64 a parádny 16-kový zostrek na druhom terči z prvého kola. Ako to bude teraz? Je to tu parádnych 16.74. 16.62 pre baby z Liptovskej teplej. Nový líder dnešnej súťaže ženy Liptovská tepla. To odpálili úplne parádne, 16.74. A to bola biela vlajka? Bola... Prišla súťažná
Litovská Teplá. Sledujeme jim na trati a budu to parádně věc.